už niekoľko rokov som sa snažil hlavne v komunálnej oblasti presadiť geotermálnu energiu. Cena tepla je jedna z najdrahších na Slovensku, v meste Humene. To je černé na bielom. Každá jedna tabuľka Humene vyhráva už niekoľko rokov po sebe. Ja dlho hovorím, že teplárne by mali vlastniť nie súkromníci, ale vlastne mestá, keďže zásobujú z ním celé obyvateľstvo v meste. To je jedna priorita. Druhá priorita je, že skončila tu doba uholná, prišiel plyn, prišla ukrajinská kríza, prišiel problém s ruským plynom. Položky išli tak hore, že vlastne dnes je luxus udržiavať nejakú plynovú kotolňu a ten plyn ide stále pomaličky hore, ide rýchlejším tempom hore ako elektrická energia. Jediným takým riešením pre Slovensko, či sa to takomu páči alebo nie, je začať stavať geotermálne teplárne alebo elektrárne dokonca. Hej. A sú to také, na Slovensku sú prvé lastovičky. Spomenieme Veľký Meder, kde už vo veľkom to využívajú, alebo začína sa veľká etapa geotermálnej energii v Prešove, v Košiciach. Sú politické strany, ktoré presadzajú výstavbu novej atomovej elektrárny na Slovensku, a to na východnom Slovensku, kde ale zabudli povedať občanom, že výstavba atomovej elektrárny stojí zhruba nejakých 16 až do 20 miliard eur. Slovensko bohužiaľ na to v danej chvíli nemá peniaze, finančné prostriedky. Ale keď si zhrnieme, že jeden nejaký vrt stojí zhruba okolo 3 miliónov eur, a celá investícia do 5 miliónov na geotermálne teplo, tak vlastne za smiešný peniaz vieme pokryť geotermálnym teplom, prípadne elektrickou energiou doslova celé Slovensko. Máme energiu zadarmo. Nepotrebujeme jadro, nepotrebujeme plyn, nepotrebujeme naftu, nepotrebujeme benzín.